Takže čaute ľudia, ja som Krafna, to je prvé video z Lasom na našom kanále, so mnou to je Múro, ako väčšinou. Čaute. A boli sme, nie že donútení, ale rozhodli sme sa a zároveň sme boli donútení začať točiť s mikrofónami, tak dúfam, že to bude docela fajn. Ja som si tu prichystal otváranie týchto vaultov, tak sa na to môžeme vrhnúť. Tak sa presuniem v tomto. Tak, držte mi palce. Niečo normálne. Takže žiadna ravenka. Tak ešte raz. Mal som ich asi 6, takže ešte chvíľku tu potvárame. A? Čo? Nejaká dobrá hetka. Legendárna. Môže, ale aj ty sa tu ozývaj trochu. Nič také extra. Teraz VIP plus by som mal otvárať. Tu je. Som sa nevšimol, jak je ticho. Nič. Také. Tak otvorím ďalšiu. Dobre, ešte nič. Posledný. Otvor, ale ja ti to poviem až keď to otváram celé, takže posledná. Bum, a teraz najlepšia vec celého openingu. Nejaká úplne legendárka teraz. Tak nič, máme jednu legendárku. Tak ešte počkáme, kým to Múro otvorí a ja to asi stihnem a uvidíme sa asi až v minihre. No tak to otvor. Ja si to medzi tým kúchnem nemorf. Heads, kde sú heads. No tak už to otvorím. A čo ti padlo? Epic! Tak to máš dobre. Mne tu padla nejaká headka, ale neviem ju nájsť. Tu head. Áno, natáčam to intelekt. Ne, to je koala, to nič. Tuto heads a... Áno, Evil Eye. Toto mi padlo, ja sa na to pozriem. Epické. Je to pekné, takže sa vidíme už pri minihre. Teď už z minihry. Teraz hrajeme party game z jednotky. Máme minihru trampolíno. Tak, držte mi palce. A ja mám unlock, ako vždycky. Booster, ten musí mať. Dobre. 18-ka? Jak nič. Som pro. V dobrom ironickom slova zmysle. 8. Birony. Ne, niekto mi vyžil. Booster, poď. Nič. Slabota, nie som dobrý. To bol booster, zbytočne. Ani som nevie. Booster. No. Si dobrý. Kapa. Asi tak. Paradoxy. To je moja veľmi obľúbená minihra, to je Mrek. Ja som Múrik, to je Múrik. Pro I'm z CSGO, úplne proste pro. Level 20. Aká si farba? Áno, level, ja som oranžový, ma boostni prosím ťa, aj keď neviem, či tam preš niečo je, lebo môj CSGO profi I'm je asi aj tuto taký. A ty vieš, aký ja mám profi aj v CS-ku. No viem. No tak bohužiaľ. Ja už mám takú rýchlosť, že nedokážem tráfať. Ja idem asi 5 km v hodine, neviem aj tak trafiť. No, som druhý, super, som spokojný. A mimochodom ešte som nespomenul, že tu mám kúpené VIP plus masu, som iné proste poviem. Zaprešujem. Zaprešujem, Mari, kúpala som si to dávno.
Ještě vtedy jsem drvil only Minecraft. Kamaráti to kupujete? Ne, já jsem si koupil, já jsem mu ještě kupoval. MVP plus alebo MVP alebo čo to bylo. Za koľko? Neviem, vtedy bolo v zlave nejaký... Toto ma vyšlo 9, hento Ale nerobme reklamu, dobre? Čo? Nerobme No reklamu. dobre, lebo ja neskôr byť ešte jedno video, len ja nebudem spojiť, na čo sa nám stalo. Teraz nemá rád do... Nás, presne. Mal sme aj krásny trolling. Možno vám to hodím kúsok zo záznamu. Možno, ak sa mi bude chceť. Možno nie. No to je asi pravdepodobne tak. Kramen, vieš o tom, že kde si bol, tak tam práve... Zastal? Áno, A dostala to je hneď. môj luck. To je my luck is best. Moja angličtina je 10 z 10. Uj. Ne, ne, presne. O, 2, 1. Please, please! Oh, Matrix. Kapa. Jedna. Stihol som to. Dobre. 2, 1. To je nás také napínavé, že je nás tu celkom dosť veľa. Ja že budeme žiť 2, 3. Cez tých hráčov než Dáme nevidím. dve hry? No, pravdepodobne. Jak pán, tak pán. Pán, ja som zomrel ako pán. Ja. Yes! Prvý. Kramen, ty si prežil Easy. ako pán a ja som zomrel ako pán. Easy. No super, takže. Už vidíme môj skill, teraz sa ukáže môj skill, moje reflexy. Vieš, čo máme na tom spoločné? No, Že sme páni. ale v takej krásnej irónii. Kapa. Ne, to je čistá. Irónia menom kapa. Ne, čistá irón. Bonus bet, poď ku mne. Poď nižšie. Zostaň. Ido, poď ku mne, hebni, skáp. No tak nič, tak mám Môj smol. zmysel level 10. Zostaň, poslušaj. Ale ten bonus, kde zmizol? Že by niekto čakal? No, pravdepodobne. Koľko máš? 1. A ja? Pro 10 z 10 skills Mám je... CSK. Ne, presne CSGO skills. Páči... Jo, bonus! Yes! Koľko máš? Ja? 2, 13. Dobre, nezadám Máš? 13. Ja som mal 4 alebo 3. To je dobré. Hej, toto je dosť dobré. Kramen, aspoň niekto z nás bude lepší. No, 5 hviezdiček. Musím byť prvý a vyhrať. Ne, zostaň. O, 5. Jak nič, easy. Easy win. Presne, easy win. Presne. Easy win kapa. Presne. Pardon za moje trapné komenty. Neviem čo hovorí. Kráva zostaň. Škareda zostaň. Hebni už. Dobre? Neviem ako ty, ale ja... No, jak sa ti darí? Že mne sa darí. Si na tom bol lepší jak ja. Bol, lebo skill prichádza. Teraz ten skill prišiel, ten pro. Teraz ten pro vo mne sa prebúdza proste. Prvnú. Zostaň. Jo! No, tretí docela fajn. Stále tretí. No. Na tomto sa na... Najhoršia minihra. Už nie som ružový. Aplaus for me. Aplaus. Ja som vedľa teba. Taký aplaus dementové. Je. To celé ľudia. Ja takto šalka nemám. Majú jeho demenciu. To je retard.
trpí veľa ruku. Ne, nebuď tiško, prosím ťa. Á, super pik. Super bacon. Tak. Ja mám lag, jak neviem čo. Lag či lag? Lag. Všetci nám hovorili, že máme točiť s mikrofónom, tak... Tuto je... Co to môže... Kto za to môže? Nehovor radšej. Nebudem hovoriť, ale nie je to jeden človek. Ne, že za to môže, ale vďaka nemu. Sú to 19 odobratelia. To je jeden človek. Preto mám také lagy, že mi to nechce ani... Poslušné prasco, zales. Zales do díry. OK, je to na tebe dávať, úplne to. Dobre, takže je to na mne. Musím všetkých vyrektiť proste. Premením sa na Pro Master. Get Spect. Presne. Get Spect. Ešte ako mi dáme hru? Neviem, ja by som dal tiež niečo takto kratšie. Nie, das ist nicht fair. A moja nemčina ide sa... Ne, Volcano to nemám rád. Som dal ešte jednotku. Ne Party Games, ale dáme dvojku alebo trojku? Dvojku, trojku, nech trojka mi nikdy nejde. Poďme dvojku. Poďme trojku, budeme dobrý. Áno, trojka, presne. Bude zábava, dostanem aspoň... Poďme futbálek. Ne, futbal je slabý, to je na nič. Dal si ty z Hypixelu. Ako sa ty cítiš? Dobre sa cítim, lebo... Dal si ty z Hypixelu. Ja to strihnem, keď budem ďalšia minihra je to, ďalšia minihra, super. Sakra, toto minihru zbožňujem. Keď som tu. V tejto minihre som dobrý. Pardon, tak. A ďalej ja už sa nedostanem. Tak, na konci minihry to strihnem a uvidíme sa, lebo teraz to bude ešte docela dlho asi. Keď už je koniec minihry, tuto vyhral nejaká typkyňa a ja sa s vami ľúčim a vidíme sa pri ďalšej minihre, takže čau. Veľa toho po sebe, ale čau. Nekomentovaný, teraz asi budeme presať